Koľko máš šiat v šatníku a koľko si myslíš, že by mala mať žena šiat v šatníku? No neviem, ja som práve dneska presne nad tým rozmýšľala, keď vidím ten môj šatník a to záleží aj od veku. Keď má dievčina 25 rokov, nemôže mať toľko šiat, ako keď má žena v mojom veku. Tak mi je ľúto vyhadzovať staršie veci, lebo alebo my tu predávame veci nadčasové, takže oni vydržia roky, rokuce. Proste tým veciam nič není, hádzať ich do koša. Jedine, že by som ich mohla podarovať, ale nepodarujem, lebo poprvé nie nikomu a po druhé som sa tak do nich zamilovala, že niektoré veci nosím fakt aj po 15 rokov a dievčiny hovoria, to máš odkiaľ to, kde si kúpila? A ja im poviem, veď to už mám v skrini roky, rokuce. Takže ja mám neskutočné veľké množstvo šiat doma, môžem vám to niekedy natočiť. A koľko by mala mať? No tých spoločenských šiat, no to sa má meniť. Keď idete na ples, tak na každý ples nové šaty. Tak potom tie šaty použiť do iného mesta na ples, alebo požičať kamarátke, alebo neviem, použiť za 2 roky. Takže dievčatá, pochváľte sa aj vy mne a pošlite mi fotečky. Som zvedavá, čo máte z našich predajničiek Hero. Veľmi ma to poteší. Ďakujem.